alebo hneď. Hosťom tento týždeň v našej relácii o československej hudbe je speváčka, ktorú mnohí určite a väčšina poslucháčov bude registrovať ako speváčku známeho dua v takej možno trošku špecifickej hudbe. Na linke máme Martinku a teraz sa opýtam hneď na úvod. Krejbich alebo Krajbich? Vítaj u nás, ahoj. Ahoj, ďakujem krásne. Tu v podstate príjmam obidve tieto možnosti, ale správne je Krajbich, takže poslovenčíme to. Ale stáva sa mi, že teda to kadejako vyslovia, čiže Krejbich a Krajbich je stále u mňa priateľné. Ďakujeme pekne, ja som si to hneď nechával na úvod, pretože úprimne ti poviem, keď som ťa hľadal a sledoval nejaké videá na YouTube, tak som videl naozaj, že napríklad Ľudovít, tvoj partner z vášho dua, ťa uvádzal ako Krejbich. A zase Spoko, vlastne vďaka ktorému o tebe viem, tak ten ťa stále skloňoval alebo teda vyslovoval ako Krajbich. Tak ďakujeme pekne, že si nám to ozrejmila. Našim hosťom je teda speváčka a to prosím ťa mi teda ozrejmi hneď na úvod. Väčšina poslucháčov ťa naozaj registruje ako speváčku známeho dua spolu s Ľudovítom Kašubom, aby sme celé meno spomenuli. Ale tvoje meno čoraz viac na domácej hudobnej scéne rezonuje aj samostatne. Tak ja by som rád vedel, kedy v tebe dozrel taký ten prvý vnútorný impuls, že máš v sebe aj nejaké príbehy, ktoré chceš prezentovať čisto solovo po toľkých rokoch spolupráce a tvorby s Ľudovítom. Tak jasne, že ten umelec a hudobník príde do takej fázy, kedy si povie, že všetko je super, všetko hrá, ale je čas vyťahnuť nejaké aj svoje veci, ktoré boli dlho v šuflíku. A ja sa priznám, že napríklad práve pieseň, o ktorej sa budeme rozprávať, je staršieho charakteru. A teda písala som ju v takých časoch, kedy sme boli zatvorení doma a práve vtedy to takto všetko vzniklo. Ja som v podstate v tom čase porodila moje prvé dieťa, dceru Emu, tak sme doma boli, sme si spievali. Keďže sa nedalo nikam chodiť, ja som začala hrať na gitaru, všetko bolo v tom online priestore. No a tak sme si doma spievali, že vlastne nám je spolu fajn a ono to dlho trvalo, že som si tak hovorila stále, že či to má nejaký zmysel dať to von, alebo nie, predsa tí ľudia ma poznajú skôr v takých tých iba veselých šlágrových piesniach. Ale myslím si, že stále je to tvorba, ktorú môžem aj tým mojim terajším poslucháčom ponúknuť a myslím si, že sa v tom nájde akože teda aj mladšia generácia, aj tá staršia, že zase nie je to úplne nejaký krok mimo toho všetkého, čo robím. Čiže milujem svoju prácu, je to všetko super, koncerty fungujú, ale popri tom chcem prinášať aj svoju prácu práve takto napríklad možno aj cez to rádio, pretože je to veľmi pekný pocit, ako sa mi stalo napríklad aj minulý rok, keď sme so Spokom spravili vianočnú pieseň a je krásne ten svoj hlas počuť aj z toho rádia. My sme v podstate teba a teda aj Ľudovíta vás zastihli uprostred vášho, ale že fest nabitého turné Život nie je čokoláda túr. A teda mňa by zaujímalo, ako ty stíhaš popri tom vlastne trošku myslieť aj tak sama na seba. Nemyslím teraz na rodinu a celé to zázemie, deťurence, ale na tú svoju solovú tvorbu. Je to celkom aj také náročné, ale vďaka tomu, že teda mám stále okolo seba šikovných ľudí, aj producentov, a ktorí mi vedia s tým pomôcť, tak si myslím, že sa to dá vždy všetko sklbiť. Ono v podstate, keď sa viac hlav dá dokopy, tak to vzniká všetko veľmi ľahko a veľmi rýchlo, takže či už je to pomoc manželova alebo potom práve v tých štúdiách, tak to nejako tak celé spolu ladí a tak nejako prirodzene ide, takže sa z toho veľmi teším. Prosím ťa, keď človek tak dlhodobo funguje v takom zabehnutom projekte, aký máte s Ľudovítom a navyše v určitom špecifickom hudobnom žánri, tak reakcie publika na solovú tvorbu môžu byť všelijaké. Tak nebála si sa toho a aké vlastne boli prvé pocity, keď si poprvýkrát vyšla von do éteru so svojou solo pesničkou? Moja prvá solová pieseň, tuším, bola práve Srdca môjho kraj, Hore Hronie. A keďže to bola vec, ktorou som sa ja chcela tak akože vyrozprávať z toho, kam som sa presťahovala, kde som sa vydala, pretože ľudia sa teda aj vždycky pýtali, že odkiaľ som a tak. Ja pochádzam zo Žarnovice, ale roky už teda žijem a vydala som sa do Brezna. A keď som sem prišla, tak bolo mnoho takých otázok, že do Brezna a čo tam je, čo tam, prečo si tam išla a tak ďaleko a tak. A práve tak som si povedala, že možno toto je taký pekný spôsob opísať ten kraj a to miesto vlastne, kam som sa ja vydala a kde teraz pôsobím, pretože naozaj je tu krásna príroda, je tu všetko
pre mňa úplne všetko vyhovujúce a práve to sme tak vložili do tej piesne. A bola presne ušitá na mňa tak, ako som chcela, takže ja sa teším, že sme to až do takej podoby vlastne dostali, že ja sama som s tým spokojná. Už som to nechala tak na ten osud, že či to ľudia príjmu alebo nepríjmu, ale musím sa priznať, že teda ohlasy boli veľmi pekné, takže ma to len utvrdilo v tom, že môžem v tom pokračovať. Poďme teda k tej novej pesničke, lebo tá prináša veľmi pohodovú a pozitívnu atmosféru a my by sme vlastne v rádiu hneď reagovali manažérke, že jasné, že chceme ju a chceme, aby ju poslucháči aj tu na východe Slovenska počuli. Tá pesnička je autorský výsostne tvoj projekt, tak skús nám ju predstaviť a aký príbeh je za touto skladbou. Už si povedala, že nie je úplne nová. Áno, ja som ju mala v podstate niekoľko rokov, 5-6 rokov dozadu, keď bolo obdobie korony a boli sme doma zatvorení. Vtedy to tak nejako celé vzniklo, pretože sa tam o tom spieva, že v podstate nevieme, čo sa bude diať a niekedy človek si myslí, že vie všetko, čo by mal vedieť, ale po pár dňoch alebo rokoch si povie, že to keby som vtedy vedela. Má to v sebe svoje posolstvo, ktoré možno, že nie je na prvé počutie také akože zrejmé, ale samozrejme dali sme do toho aj taký tak presne ten pohodový rytmus, aby to zase nebola úplne, že opúšťačka, že som doma zatvorená a neviem čo. Je to super, že som si to vedela sama aj zhudobniť tým, že som začala práve v tom období hrať na tú gitaru. Prišla som do štúdia, povedala som, mám takúto predstavu, tu mám napísaný text, zahrala som im to a vlastne z toho sme vylúdili niečo takéto, ako teda teraz si budú môcť poslucháči vypočuť. Skús nám predstaviť ešte ľudí, ktorí spolupracovali na tejto pesničke s tebou, po prípade, kde ste to nahrávali, pretože my už sme povedali, že autorsky je to len a len tvoja pesnička, čo sa týka textu a hudby, ale už si spomenula, že stoja za ňou aj iní ľudia. Áno, presne tak. Oslovila som s tým Zoliho Tóta a spolupracoval na tom aj Jimmy Cimbala, takže v ich štúdiu Randalls Group sa to všetko odohralo. Takisto aj vlastne Zoli mi na to tak veľmi pozitívne reagoval hneď, ako som mu to poslala a teda potom som prišla k nemu, zaspievali sme to a tak, takže vravel, že super, poďme do toho, urobili sme to a myslím si, že je to pekný projekt, pekná spolupráca. Ty vlastne pri tých solových projektoch si sama sebe šéfkou, tak podľa čoho si týchto ľudí vyberala? Mali sme s ním predtým nejakú spoluprácu, vedela som o ňom, kto je, čo je, počula som nejaké jeho skladby, takže proste som mu zavolala a povedala som, skúsme to urobiť. My sme sa vlastne predtým už stretli, videli sme sa, ale nebolo to vlastne na takej báze, že by sme sa dohadovali o mojom projekte. Bol tam v podstate predtým sme sa tam objavili ešte aj s kolegom a tak, akože poznali sme sa, vedeli sme o sebe. Vyslovene som ho ja teda oslovila s tým, že mám takú vec, chcela by som to urobiť, či do toho ide a on hneď sa do toho ako rád pustil. To prvé nahrávanie, ktoré sme spolu mali, takže bolo veľmi príjemné a aj on bol akože prekvapený, pretože sme to mali veľmi rýchlo nahrané. Takže si myslím, že super a že mi neodmietne ani ďalšie spolupráce. No a to je teda aj ďalšia otázka. Čiže plánuješ v takýchto spoluprácach pokračovať ďalej a po prípade kam smeruje tvoja solová produkcia? Určite áno, mám v pláne určite vydať svoj vlastný album. Niekoľko piesní už mám, dokonca aj teda u Zoliho a s Jimmym sme spravili už 2 ďalšie, máme hotové a na ďalšej, teraz napríklad vianočnej pracujeme a verím, že tiež sa to super spracuje a je tam naplánovaná aj nejaká spolupráca zase s ďalším interpretom. Uvidíme, čo z toho bude a či nám to všetko vyjde tak, ako plánujeme. Určite to potom takisto radi posunieme všetkým poslucháčom. Ty vlastne v solovej tvorbe smeruješ trošičku iným smerom ako v spomínanom zabehnutom projekte s Ľudovitom Kašubom. Tak skús nám teda povedať, či je práve toto hudba, ktorá ťa inšpiruje, alebo po prípade, ktorú počúvaš aj v súkromí, keď vypneš mikrofón, alebo keď zídeš z pódia s Ľudovitom. Áno, presne tak. Ja v podstate som začínala ako dievča ešte na strednej škole, keď som mala svoju vlastnú kapelu, boli všetko živé nástroje, čiže my sme koncertovali a to bolo presne to, kedy som si povedala, že a bolo by možno aj dobre sa vrátiť k týmto presne živým nástrojom, kde presne Jimmy mi tam zahral všetky tie gitary, Zoli chytil klavír, všetko zahral, čiže z toho som bola ja nadšená. Uvidíme, ako to bude ďalej postupovať, ale možno, že sa dostaneme k niečomu takému, že by teda bola celá živá kapela, že by sme urobili taký projekt, pretože práve
tieto piesne sú na to vhodné. Uvidíme, čo sa z toho vykľuje. Presne sú to piesne, ktoré mňa naplňajú. Jedna z piesní, vlastne, ktorú sme aj pripravili, je pre mňa veľmi osobná, pretože som ju napísala pre svoju dcéru, takže na to sa tiež obzvlášť veľmi teším a sú to také moje piesne z môjho života a som rada, že práve ja tam mám svoj rukopis, či už je to text, hudba, ako veľmi sa na to teším. Prosím ťa, v akom časovom horizonte teda fanúšikovia môžu očakávať solový debutový album? Podľa toho, ako bude mať Zoli vyťažené štúdio, ale ja by som na to akože rada dupla a ja zase akože keď sa do niečoho chytím, tak pracujem naplno a ideme do toho, aby to bolo čo najskôr, ale samozrejme nejaké termíny určovať nejdem a všetko nechám nejako na ten osud, ale myslím si, že to bude dosť skoro. My sme spomenuli, že vlastne tvojou alebo vašou poslucháčskou základňou sú vlastne ľudia, ktorí majú radi šlágre, ktorí si ich spievajú, počúvajú, poprípade tancujú, ale tvojím takým dosť silným záberom boli aj a sú stále mladomanželia alebo ľudia, ktorí vstupujú do manželstva, pretože ty si, kedy to bolo, pred rokom, urobila pesničku Kým dýcham a tá sa stala obrovským hitom práve mladých nastávajúcich párov. Áno, a dokonca nedávno sa mi takto kamarátka teda vydávala a práve táto pieseň im tam zaznela na prvom novom manželskom tanci a bolo to veľmi pekné, takže ja sa veľmi teším, že napríklad aj táto pieseň, ktorá v podstate nebola nejako že zámerne písaná pre niekoho alebo tak, vždy sa každý umelec sa teší, keď teda niekto ho pochváli za tú skladbu a že si nájde svojich poslucháčov, takže super. Tá pesnička vlastne vznikla zhruba pred rokom, na videoplatforme YouTube má 56 000 vzliadnutí, ona je už hitom, ak je teda napríklad aj toto číslo takým merítkom, ale my stále keď sa bavíme a rozprávame v našej relácii o novinkách s interpretmi, väčšinou aj odkazujeme na túto videoplatformu, čo v tomto prípade, no keďže sme rádio, môžem povedať, chvala Bohu, nebudeme robiť, ale tak či tak sa opýtam, s tebou je fajn, bude aj vizuál a videoklip, alebo to nechávaš tak klasicky v rádiovej forme? Bude k tomu aj videoklip, ten už bude čoskoro, takisto už to máme všetko naplánované, s kameramanom máme dohodnuté termíny, takže čakáme, aby nám vyšlo počasie, aby všetko klaplo tak, ako bolo a všetko sa vlastne dotočilo. Určite si ho budú môcť aj pozrieť, aj s videoklipom. Dovol poďakovať za tento krásny, príjemný rozhovor a hlavne za to, že sa to podarilo. Veľmi sa teším, že nielen ja, ale že naši poslucháči mohli spoznať teda speváčku a úžasný hlas a osobnosť Martinu Krajbich a že teraz budú mať možnosť počuť v premiére a od dnes vlastne už pravidelne tvoju novú skladbu S tebou je fajn. Ja ďakujem krásne veľmi za tento telefonát. Pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Kix a prajem im, aby si vždy každý deň našli nejaké tie svoje piesne na rádiu, ktoré potešia ich srdce a ktoré im naplnia deň úsmevom a že si ich tak budú spievať celý deň, pretože ja si myslím, že hudba lieči a to je takým našim motom, takže verím, že niekto si aj v tejto piesni nájde taký svoj hit, ktorý si bude stále spievať dookola, pretože ten refrén si myslím, že je taký dosť chytľavý. Nech vám táto pieseň robí radosť a ďakujem krásne. Martinka, ďakujeme aj my a tu je nový single Martiny Krajbich S tebou je fajn. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Pýtam sa, koľko dní to bude trvať. Pýtam sa, či to bude bolieť. Možno viem, ale nie je to isté, čo by som mala vedieť. Ale jedno viem, to s tebou je fajn. S tebou je fajn. S tebou je fajn. To s tebou je fajn. To s tebou je fajn. Prečo sa v tichu strácam? Pýtam sa, kam táto cesta vedie.
Možno viem, ale nie je to isté, čo by som mala vedieť. Ale jedno viem, to s tebou je fajn, s tebou je fajn.